Boha, som mi pohlave skoro jebol s tým. Poďme, do piči už. Napotkám sa. Nemáš náhodou zapalky? Veru, ne? Čo chceš žať? Nevadí, chceli sme ísť tuto hore, že? Farby zmenili už naspäť, asi sa mi zdá. Hej. Podľa mňa tu sme hore, ja nie, to sme sa išli schovať. Hej, áno, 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 áno. Áno. Farmička. Taká, kde si si ty zlomil raz nohy, taká istá. Čo si spadol, jak makor? Tá kurva, som vedel, že nemôžem tak... Á, zombi. A vidíme. A ide sem. Správa, pomer. Fúha, sa mi ono púšťa nádcha, to bude v priamom prenose, jak sa zdravý človek mení na chore. Prečo som smedný? Neuložilo ti čo? Víš, to bude ako keby som dostal zombie apokalypsu. Teraz vlastne keď budeme hrať, ja sa zmením na chorého. Mind blown. Tam sú tiež zomboši. Asi zľava je to najlepšie obísť. Trt. Čo to je fuck up a poď. Dobre. Mr. I know it all. Pussy. You are a pussy. Scared chicken. Cigan pred nami napravo. Nevadí, to zabiješ. Kurá sekeru, tak to zídem poza oné, poza roh. Budeš jak juhás z... Hej. Hrdina. Počkaj, nevidím cez tvoj... Počkaj, tie dvere sú... zavreté. Oh. Ide sem zombi. A tam ide zombi, doprava, doprava. To obideme. Jak sa smiešne ide bokom, tato je vtrasa. Zlatý, jaj. Jak ideme spolu, debili. Tam chalúbka sa dá kúknúť tiež. Jak spolu, jak debili. Jak debili. A môžem si kúpiť tú chatku? Kde je oný majiteľ? Kde je majiteľ? Ten vzadu, čo sa túla. Chcel by som nejaký pozemok kúpiť. Ako celkom sa mi to tu páči. Ale je anarchia vo svete, nemusíš kupovať. Zabiješ majiteľa, nie? Bereš. Aj dobre. Ale počkať. Mohol by som zabiť aj teba. Mohol, ale čo by si z toho mal? Neviem. Abo ja zabijem teba? Nie. Koľko, jak sa plazí s tou sekerou. Ty vole, to je debil. Tuto môže čupieť vnútri. A sa krútim aj sekerou, pozri, normálne sekerou. Bacha, môže čupieť vnútri. Bude jak jeden. Mám piči. Je tam bandaška, nič iné. Uhni. To je oný. Hajzel. Kadibúta. Okej. Aspoň zmenili farbičky naspäť, alebo máme stratu krvi pri živelku, tak nemáme taký colorful svet. Som moc na očiach, že je vraj trojka. Je tu cigán vnútri. Tu som v húštine. Zadrbem ho. Mne je to jedno. Mne je to jedno. Nie, hen tam pod schodami je. Bacha, nech ti nezlomí nohu. Je tu mŕtvý ujo, takže sú tam dvaja. No, tak to je piči. Jedného by si mohol odstreliť a ja do druhého sa rozbehnem. Tak idem trošku ďalej. Myslím, že nalákam zombíkov. Keď vystrelíš... Máš pravdu, nalákaš ich do piči, ale čo keď tam je niečo? Čo keď tam je nič? Vybehneme rýchlo hore. Ty ho zastreli, ja ho rýchlo pôjdem seknúť a bežíme hore. Ok, strieľam? Jo. Sekaj. Je tu brokovnica pri mojej strane. Ale už mám brokaj tu, kámo. Mňa nikto už ne... Ale treba nám... Oh, okay. Au.
OK, poď hore. Kúkaj tieto schodníky. Jednole schodníky. Určite ich trafíš. Si hrdý, hej. Nie, musel som vysať na ňo náboj. Radšej som ťa mal nechať skápať, ako stratiť náboj. Hej, dobre. A teraz čo robíš teraz? Kliatkuješ, ale stáť, ale neuvidíš nič. Dobre. Ešte to tu pokud niečo ide. Chrčí to tu. Tam stojí vonku zombie a nevidí ma. Možno ma vidí. Že by som... Nie. Dvaja. Jeden hopkajúci, kokotko. Ja ti berem hopkajúce, hej. Neber nikoho. Chceš ich strieľať? Ja neviem. Nie, treba ísť naspäť na to miesto a tam postrieľať ich. Ale je tu ešte jedna ona... jedna chatka, vieš? A poďme. A ešte dole po týmto som to nepozdravil, počkaj. Ešte tuto. Oni počuli súk, tak bonku budú zľúknutí a hľadať nás. Sekerka, dobre. A ideme predom, čo sekerka sa neopotrebúvala, dúfam. Neopotrebúvala. Keď tak, tak má 9999 nábojov. Prší. Mám hitpacky, takže ak nám bude zima, nás oteplí trošku. Pôjdeme do tej chatky. 41. Follow me. Tie matky, tam si. Aj chatka, je tam aj zombík, dvaja zombíci, traja zombíci. Oplatí sa to? No je vybavený. Ale môže tam byť kufrík nový, teda kufrík. Poďme pomaličky, obídem. Idem do rany, debil. Tam je pre tebou zombož, takže. To je nahajzlý, kašľam na ňoho. Netreba si míňať náboj, lebo ja mám len dáky 4. Čiže 8, dáky 4. To je zásobník každý jeden. 8 rounds. Aha, tak nie, no. Plazič pôjde popad plod za chvíľku. Kurá, neviem mu seknúť jednu po papuli. Šuštíme dosť, nie? Počúvaj sa. Dášť, prší. No ale potom by nemali počuť, keď prší, ne? Nepočujú, veď máš oný, úško nemá žiadnu čiarku. Maximálne jednu. Ja som kokot. Až počujú, áno, to je pičo. Plazič za nami vľavo, pri hajzli. Mám zlý pocit. Keby dačo utekáme a tak strieľa. Smerom do lesa, no čo najďalej od nich. A tam sú dvaja v lese. Radne sprostí sú, ale nie. Trošku je vzaria. Tak, ty, jak ty, či ja im tá, a jo. No, minule, keď som hral s tým jedným, sa volal Lukáš, sa mi zdá, tak my išli takto do onej chalúbke, sa nám to stalo osudné, stalo vo dverách priamo. A ja som nestihol, zlomil mi nôžku. On sa na mňa vykašľal. Tak ti treba. To je smutné, tak ti treba. Treba one zarovnať tie one, lebo vidíš tu burí na všetko a potom to aj tak na piču vyzerá. A tak treba to pokosiť. Keď budeme vnútri až pri nábytku pri poslednej časti tohto domu, tak to je vraj neexistuje model pre mobov, táto búdka. Som počul. Takže oni nás tam nevidia, idú len za zvukom. Sice nechápem tomu. A čo tu robíme teraz, ma napadlo? To sa nedá vojsť do nej. Dá sa. On vyšiel priamo z tato. Veš. Dole. Au, bacha, nie mňa. Vyšiel priamo z dverí. Poď. Peš. Nechcem mi utekať ten kokot z prvnosti. Za tebou, zombi. Aj za tebou kopa.
Á, zastavil sa. Od lesa do leva. No čo do lesa, do piči, keď pôjdem hore kopcom tam ako... V stromoch sa môžu zaseknúť a... Á, ja sa seknem do kopca akurát, budem mi volkovať. No už mi volkuje, jak debil. Bandažujem sa. Môžeš. Bež. Idem k tebe asi. Mhm. Ja som istý. Bacha, nemýkaj sa veľmi. Doprava uhni rýchlo. Jeden dole. A druhý dole. Pekne, pekne ty decko je mácké. Áno, tak čo. Prečo mi mierí? Toto ma sere, vidíš? Mierí mi jak debila potom. Také nepraktické. Nemáš dvakrát stlačený shift náhodou, ty chujú. Ja neviem, brat. Keď dvakrát stlačíš shift, tak ti zasekne ako volk. Aha, chrápem. Bez mi gain baked beans, potrebujem. Áno, tak ti ich dám, lebo som ich zobral. Lebo ja nemám čo žrať. Nemýkaj sa. A už. Chujú, by som vystrelil. Ja. Baked beans, kde ste? Hans. Značka. Máš ich baťoku. Ide som o jeden chujo. Kola teraz keď žerem? Je ďaleko. Mali by sme byť, tak sme to išli. Černogorsk. Tam sa už nevraciame, čo? Nie. Išli sme, počkaj, táto. Tu sme. Aj tu je farma. My sme tu. A keď pôjdeme po... Bigotky. Ideme na farmu? Hej, poď za mňou. A budú tam aj kravičky. Milky. Iba rúžové, či fialové. Mm. Počkaj, čo to je? Základňa, takže by tu mohol dúfam, byť... Že snajper hore není. Dobre, není nič. Teoreticky by v tomto mohli byť lepšie zbrane. Tá sapík je úplne iná vec ako pušky a brokovnice. Tak to má zase veľký recoil. A tieto dávajú na jednu ranu do všade. Myslím, že akáčko dve rany do brucha. Tak, ale to sa môžeš vyflautiť, keď už sa bojíš. Počkať. Hore môže byť niečo? Či ani nie? Tak choj kuknúť, ale dole je veľký nič. To skôr ty by si mali spúškovať pekne. Pšu. Pšu. Idem hore, počkaj. Mestíme sa. Hej, to bude to. Nie, to, alebo hej, zmestíme, ale dosť je to také úzke, že čakám, kedy vypadnem. Bojím sa, že vypadnem. No ja si myslím, že ťa vytlačím. Careful. Tam, pozri, vidíš? Pozri. Toto je... Hneď to kúknem. My sme... Išli sme toto hore, to je Černogorsk. To je najväčšie mesto, sa mi zdá na mape. A my sme... Tu je... Tam budú podľa mňa lútery. Vysota, my sme na Vysota. Pod týmto kopcom je kostol. Hneď na to benzínka a... Není tam... Áno. By mala byť... Aha, až na konci je nemocnica. Ale keď pôjdeme podľa týchto drôtov naľavo, čo vidíš na tomto poli, keď sa ich budeme držať, dojdeme až tej elektrárne tam. Takých 10 minút cesty. Tak si jeber, kde chceš ísť. Tu je to nebezpečné, tu je najviac banditov. No, jeden. Lúterová kokoto, hej, v meste, no. Zombie! Kde? Ide mami z hore? Nie, tu pri mne. Kľudne poď dole. Nerob prúdke pohyby. Mám lagy? Čakaj. Asi, hej, aj ja. Mám takú reťazku. Aj ja, no. Dvaja zomboši.
Neviem, kadeľ ideme. Podolava, skúsime to cez pole zobrať. Neviem, čo sa síce stane, lebo snažme sa nenalákať žiadnych. Lebo máme lákať. Ajme teraz, ne? Celý čas sme viditeľní, prečo keď sme v tej posranej tráve? Čiernych pred nami. A to, kde sme boli. Počkaj, kde sú káble? Á, vidím, až vzadu. Dobre. Myslím, že môžeme asi bežať. Sice na poli to je dosť také na piču. Zombici sa hlavne organizujú, no organizujú, sú hlavne pri domoch, obydliach, čím väčší dom, tým viac zombíkov. Takže väčšinou v lese a v takýchto otvorných priestoroch nie sú. Bež už. Máš pravdu. 3 alebo 4 budovy farmárske. Môžeme hovoriť. Teraz si držať trošku odstup. Kde sú tie domčeky? Je to ťava či ťava darí ti? Kráva? Neviem, ba je to niečo. Hej, hej, je to predkom, stojí to asi. Zabijem to sekerou. Si nahodím. Postavil sa tuto, ne, kde som hodil ten Lee Enfield, nech to nájdem potom, tu je na zemi, tu stojí. Kam je? 100 000 nabav, či 10. Á, ovička, jebácej po chrbte, po krížoch. Skápeš? Dobre. Idem si po to. Môžeš ísť preč. Dobre. Naporcujem ju. Chúďa. Tebe som videl 4 vtášky. Poďme. Koľko máš v akčnom slote? Ešte by to chcelo studiu nájsť. Tam je vodná nádrž vzadu, neviem či to niečo znamená. Vodná nádrž? Všimáš? Hej, tá pičovina, čo tam je. Aha. No tam je tiež voda, tam sa tiež dá dopustiť. Troška pozriem to. Kde sa tam dá kuknúť? Prečo to nemám na mape? Pustá. Motlievka, to je asi... Hej, kopíto. Tam by nič nemalo byť, môžeme sa tam kúknúť.
Mala by tam byť voda asi len. Je to kúsok. Máš nejaké prázdne fľašky vody? Že si to pustíš. Pozriem sa. Nie empty can, ale empty bottle. Veru nie. Nevadí, mám dve. Abo tri. Vidíš, že som fľašky ani nebral. A nejak mi je teplo. Teraz pozerám. 42 stupňov. Kde si zmizol? Ešte som hore. Pre tebou som. Hore? Na kope? Pre tebou som. Priamo. Rovno len. Aha. A ďalší e-mail. Zvláštne mení farbu toto. Pozriem do hora, tak je to... Aha, tu je, čo tu je? Vodná nádrž? Hej. Bacha, neokúp sa, môžeš stratiť niektoré veci. No. Keď dopustím vodu. Mohli by byť, že ryby chytáš. Počom sa raz bude dať. Dám ti jednu pozbieraš. Vodu, hej. Jo. Do batohu. Kde to mám? Pozriem, či nemám nejakú ešte ja. Nemám, dobre. Tak máme každý po jednej flaštičke. Väčšinou je najlepšie, keď máme dve flaštičky, vždy si sa dajú do... Jedna sa vypije, potom sa bude hľadať voda a pri najhoršom sa vypije druhá.